chlapcov sa vrátilo o mnoho menej. Som počul, že vraj 10-krát menej chlapcov. Dodnes myslia, že je to silnejšie pokolenie, tak ja vám môžem zo skúsenosti povedať, že boli o mnoho slabšie pokolenie, padali jak muchy. Jednou rána sme vyšli von a našli sme tam jedného humenského chlapca na drátoch. Lebo dráty boli na noc napustené elektrinou, tak to bol na dráte. A sestra mu vyšla von a videla ho. Nezvládli tú disciplínu, nezvládli nedostatok všetkého, od oblečenia, cez vodu, cez jedlo, cez všetko. Ja si pamätám, že som bola v Belagru na 13. Není 13, 25 je a tam som videla moju sestru umierať. Tak myslím, že je to tu. Ja možno, keby som bola vo vnútri, že by som lepšie videla. Ale poviem vám pravdu, že tie lágre sú tak rovnaké, že neviem, nie som už tak zorientovaná po toľkých rokoch, ale myslím, že to bola táto časť, kde sme my boli. Ale ten láger 13 neexistuje, ja som ho hľadala.